Čauko, tu Švaco. Dneska ti ukážem, ako som natáčal podcast. Nie je to hociaký projekt, ide o spoločný podcast, ktorý tvoríme spolu s Tomášom. My už sa nachádzame v tomto úžasnom ateliéri, ide o ateliér Fotocom, kde už si teda rozložím všetky svetlá a ideme na to. Ako hlavné svetlo som použil túto veľkú oktu z boku, ktorá nám svietí na celú scénu. Je to v podstate hlavné svetlo. Ako vidíš, vyzerá to takto. Traja hostia, mäkké svetlo, minimalistický štýl, biele pozadie a iba stoličky a my. Pozrime sa, čo tu máme ďalej. Ako som spomínal, tak hlavné svetlo ide z boku. No a práve z druhej strany som ho potreboval trošku to svetlo odraziť, vyplniť tú tvár svetlom a na to som použil práve takúto odrazku z polystyrenu. Keďže som potreboval doladiť expozíciu ešte na pozadí, tak na to som použil z každej strany jedno svetlo. Výsledok vyzerá nejako takto a samozrejme celý podcast aj s obrazom si môžeš pozrieť na YouTube, nájdeš to pod menom zjazdí.to. Jeden malý tip, ako nahrávať z 3 alebo 4 portov naraz, ak máš len jeden vstup na kamere, je práve tento rozdvojkový alebo rozdeľovací kábel Rode SC11, vďaka ktorému máš 2 ľudí v jednom kanáli a tých ďalších zase v ďalšom. Ak aj ty niečo potrebuješ takéto natočiť, kľudne mi napíš, budem sa tešiť na spoluprácu.